Môžem ich obísť pri prechádzke z lesa? No nemôžem. Tak som sa rozhodla, že ich urobím na prepustenom masle, takto na panvici. Inak chutí to úprimne ako na drevenom uhli, keď robíte nejaký steak, nejaké mäso. Má to fantastickú chuť a soliť to treba až po upečení, čiže až teraz. Ešte vám ukážem, na čo som prišla. Takže toto, čo používam na zemiaky, keď robím roztlačené zemiaky alebo kašu zemiakovú, s tým, keď to zatlačíte, tak sa to celé perfektne upraží, upečie a dokonca tam ostávajú také, ako keby ste to robili naozaj na grilovacej platni. A hotovo.